Čaute ľudia, vítam z nového videjka. Dneska budeme hrať za Bonnie. Kto nevidel minulé video, to sme, som bol v obývačke. To bolo, asi ešte na začiatku takedy júna. Teraz to točím 18.6. No a preto som to zapol, lebo proste získal som Bonnie. Mal som Legendary Star Dropu, padla mi a získal som Bonnie. No keďže to bolo také dobré, že keď som získal Bonnie, no tak som ju hneď začal pušovať. A potom ma napadlo tak v 10. no už 12. ránku, že potrebujem skin. Ale ja som totálne začal tryhardiť a zrazu iba tak z ničoho nič, že chcem skin. Tak som si kúpil toto. Preto mám veľa blingov. Takže poďme na to. Nejdem sova. A moje najhoršia mapa na Bonnie. Ale idem toto tu. No to je celkom dobrá. A tam sa budú hrať strašne veľa Piperín. Myslím. A Broky. Aj Nany, aj proste hrozné. Ja som si dal jednu hru pred videjkom a tam som skončil 7. Plus 2 pariky. Díky. Fucking díky. Počkaj, ja ho vidím. Nevidím. Nemám wallhack. A chcel by som. Yes. Počkaj, čo ma nevidí, on je slepý. Tak ja hram proti botom. Nehram. Yes. Bonnie je tak na toto strašne OP. Ja som ich to totálne rozbil. Yes. Že 3 damage mi dal. OK. On mi vie dať viac damage než len toľko. Skáni volajú. Toľko som máma trafil. Do pity. Piči. Do pivka. Dobre. Raz, keď bolo počuť toto proste nadávka, tak prepáčte. Ale bolo nutné. Dobrá. A to na neho asi nedobije na smrť. Ale tamto druhého, hej. Premena. Dobré, easy. OK. Ale budem. Proste tu som otvoril Star Drop, Legendary, bola, no teraz bola rare. Video, proste nemám veľa šťastia. Jo, a neviem, či to mám na videjku, ale tak to si všimol, mám správu tohto tu. A neviem, či som to dával na video, bo ja som si nekúkal video, staré videá. Staršie, bo to nie sú až také staré. No, aj keď sa pozriem na tú sezónu, tak hej, dobre, sú staré. OK, no proste ja som sa pozeral iba na to jedno. Som bol v obývačke. A malo celkom zlý úspech, takže keď toto videjko bude mať dobrý úspech, tak budem natáčať každý deň aspoň také 11 minútové videjka. Kamo, prosím, ľudia, dávajte. Tak, dohodneme sa tak. 5 lajkov rovná sa na každé video. A hlavne na toto musí byť 5 lajkov. A keď na tomto bude 5 lajkov, tak natočím ďalšie video, ako pušujem Bonnie na 25 rank. Natočím ho. Teda
Kamo, čo tu milujem, že keď som chcel povedať čo iné, ale to je jedno, ale verte mi, raz ju púšťame aj na Max Tier určite. No proste, teraz som vám chcel povedať, že budeme za 5 lajkov budem točiť každý deň jedno video, možno aj 2. Keď to bude mať 5 plus lajkov, takže keď dneska dáte 6 lajkov, alebo aj zajtra, proste keď dáte toto video 6 lajkov, tak ten daný deň, kedy to dáte, tak ten musím vydať 2 videá, možno aj viac, a ten musí mať dobrý úspech a tak budem vydávať videjka. Takže dávajte lajky a my si ešte ideme dať jednu hru. A jak som vám slúbil, taký 11 minútková videjka, takže ešte budeme hrať, budeme. Že by sme to dali trošku aspoň na takých 15 rang. Takže sme to trošku popošúvali. A by som asi premýšľal, že či Bunny nedám na proste 200 pohárikov. A ja ju dám na 200 pohárikov. Áno, dám ju na 200 pohárikov. Ten tyk zomre. Alebo ja. Asi ja. Ale nie, zomrel. Teraz pošle to tú malú vec. Tú svoju hlavu tam pošle teraz. A keď nie, no tak kamo, ja sa prekvapím. Však pošli. No bro, on to tam neposlal. Môže byť rád, kamo. Aha. Sračku malú tu poslal. Yes. Mám to pod kontrolou. Tak. Double kill dal. Aj, čo? Píka, no. Tak ten Morty si myslí veľa. No. Kamo, on je blbý. Oj, ja vážne nechcem. A prečo ja? Dobijú. Zlá. Dobre, easy. Skok. Teraz zomre. Áno. Yes. Kamo. Vážne jedna hra mi trvala minútu 45. Normálne tie hry trvajú tak minútu. Nie, proste ja točím video, takže to bude ťažké. A dneska idem pre toto tu. Ja to spúšťam. Púšte to s Galeom. Ja som vám nehovoril, že mám Gala. Ale taktiež vypadol z tým free Legendary Star za 1000 Masteries. A napíšte mi dole do komentárov, čo je to Masteries level. Neviem. Neviem, či to mám aj ja, že sa tam môžem rátať, ale asi ne. Ja neviem. Proste napíšte to dole do komentárov, či to mám, akože môžem sa tam rátať, alebo nie. Bo ja mám, že na Edgarovi mám Gold 1 a neviem, či to je Masteries, akože neviem proste. Na Galeovi budem dať play again, dokiaľ nedám 80 pohárikov. Čož dám podľa mňa strašne rýchlo. A ja som chcel, že toho akéby stopnúť video, lebo keď bota dáte s ultinou akože ku nejakej strane, tak on, keď tam zastaví sa, keď proste dáte mu tú ultinu, tak on sa zastaví. Aj keď na nemáte kačiť nič, proste on, ten bot sa zastaví. Ja poviem, že ten Barry s nami zostal, kamo. Ja ináč mne chýbajú už iba 5 epických postaví, no brawlerov. No a mám toto. Úplne každú epickú postavičku.
Ja neviem prečo, ale ja si neviem zvyknúť na to hovoriť brawler a hovorím proste postavička. Ja neviem, že to znie aký do, ale tak ktorí to hovoria, ja, ale prečo som neotlakať si pín? Aj. Ešte jednu hru, prosím, ty Ferry nie. Prosím, Berry nie. Prosím. Vážnam ti, neviem, ale prosím, nie. Ježiš, to je to ten bot. Kámo, nenávidím takých hráčov, čo proste dávajú proste play again na poslednej minúte. Sekunde teda. Nenávidím to. Kámo, ja mu prajem, nech zomre. A ne Galeovi. Ale aj tak som už zabil. Že by sme čo najrychlejšie otvorili tú mytickú Stardrop, kamo. A kebyže hej, teraz mi nepadne ďalšia onen epika, no tak to by som mal šťastie. Prosím, mám tu Stardropu. Ešte aj onen, to ten Bronze 1 Mastery Rank Up. No, že toto je Masteries. Nedám play again, chlapci. Ne. Také v žiadnom prípade a prosím, mám to. Yes! 25 000 trofí. Ja viem, tak, ktorí čo ma sledujú, more 100 000. Proste môžu mať strašne veľa toho, ale ja, toto je môj rekord. OK. Ten sprej budem určite, ale že určite využívať. Sprej, za ktorý asi, že ten Sigma, ja nehrám za Sigma. Nepovedzme, že to nebol akože drahý pin. Čo si robíš? Nebol drahý pin. Vitmanito, no. To je pin. Čo to je sprej? No, Vitmanito, no. No, Vitmanito, no. Vitmanito. To debilný more. No, Vitmanito, no. Ani 8 power nemôžem. Ok, ľudia, toto by bolo všetko pre dnešné dielbony. Dobre, toto by bolo všetko pre dnešné video. Čaute ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.